Dome kultúry v Dúbravke sa stretlo mnoho dám, aby spoločne oslávili Medzinárodný deň žien. Na začiatku nežnejšie osadenstvo privítal starosta Dúbravky Martin Začovič. Tak, ako praví na mladé, že ja radu poboskám manželku, na obed poboskám manželku, večer poboskám manželku a ideme spať. Živelnosť a dobrú náladu priniesli do sály tanečníčky zo skupiny District Dance, ktoré okamžite upútali pozornosť divákov. Môžete nám bližšie predstaviť vašu tanečnú skupinu? Tak voláme sa tanečná skupina District Dance a dnes predvedieme vlastne, čo robíme celý rok, na čo sa pripravujeme na súťaže a tak ďalej. Aký je to žáner tanečný? Street dance, čo je po väčšine hip-hop. Charizmatický Peter Bažík sa zúčastnil viacerých speváckych súťaží a v každej z nich sa umiestnil na popredných miestach. O tom, že je talentovaný, presvedčil aj porotu v československom X-faktore, kde sa stal absolútnym víťazom tejto show. Dámy v kultúrnom dome potešil vlastnými, ale aj prebratými piesňami, ktorými navodil príjemnú atmosféru. Diváci si vás pamätajú zo speváckej súťaže. Ako si spomínate na toto obdobie? Tak to bolo veľmi také obdobie plné prekvapenie aj pre mňa samotného. Lebo pre mňa tá súťaž nebola o tom, že som tam chcel ísť vyhrať, ale malo to byť pôvodne iba taký ten prvý plán, že po dlhom čase sa nejak oprášiť, že existujem, stále žijem a stále tvorím niečo. A to, že som postupoval z kola na kolo, tak to bolo pre mňa ďalšie stále nové a nové prekvapenie. Takže, ale každopádne bolo to aj zase poučné v tom slova zmysle, že keď už som mal pocit, že som všetkých možných fanúšikov nejak postrácal a tak ďalej, tak práve tam sa objavila zrazu obrovská podpora. Čiže boli to pekné časy pre mňa. Okrem Petra Bažíka všetko len to najlepšie zapriali oslavujúcim dámam aj poslanci mestského zastupiteľstva. Čo by ste zapriali k dnešnému sviatku ženám? Tak všetko najlepšie a hlavne teda veľa zdravia. A je to tá nežnejšia, tá krajšia polovica ľudstva, ktorá tento svet robí ušľachtilejším a krajším, takže aby ho aj naďalej takým robili. Ako v každom živote muža, si myslím, že hrá kľúčovú úlohu žena, tak ja by som im chcel zaželať, aby tomu aj naďalej tak bolo. Aby naozaj nám stále tou kľúčovou úlohou v živote mužov zostali v prvom rade ženy. Po ukončení kultúrneho programu dostala každá dáma červenú ružu od starostu a poslancov mestského zastupiteľstva. Pre Dubravskú televíziu Lucia Malčeková.